Od roku 2014 spojená škola Juraja Heniša organizuje imatrikulačný výlet študentov prvého ročníka gymnázia. Do roku 2019 sa konal na Slnečnom Majeri a po covidovej prestávke ho už druhý rok hostí Floryho chata na Mnichovskom potoku. Hlavným dôvodom zmeny miesta boli možnosti športového vyžitia. Kým Slnečný Majer ponúka len jazdu na koni a ostatné športy sú tam veľmi obmedzené, na Floryho chate majú návštevníci k dispozícii ihrisko na futbal, volejbal a basketbal. Okrem nich si môžu zahrať stolný tenis alebo biliard, čo prváci využili na maximálnu mieru. Možno sa viacerí pritom naladili na slávnosť, ktorá ich čakala po zotmení. A viacerých naozaj prekvapila. Pocity sú, že zmiešané. Vôbec som nevedela, do čoho idem. Bolo to zaujímavé celkom. Jedna vec sa však počas rokov, kedy sa imatrikulácia prvákov organizuje, nemení. Záhadný a doslova hrôzu budiaci nápoj odvahy, ktorý musia prváci vypiť. Aj keď sa väčšinou snažia samých seba presvedčiť, že sa ho nemusia báť. A čo si vlastne myslia? Že to bude voda so sirupom, alebo nejaké sladké smuty, alebo niečo také sladké. Viacerí majú po ňom zmiešané nielen pocity, ale aj schopnosť slovami popísať, čo práve prežili. O tom, že je výnimočný, svedčia aj slovné novotvary, ktoré sa v reči prvákov nečakane objavujú. No, čakala som, že sa tu postavíme, nás pán riaditeľ zmečuje a pôjdeme na izbu, ale bolo to zaujímavé. Každému je jasné, že takéto akcie majú pre školu obrovský prínos. Vyzdvihol to aj zastupujúci riaditeľ školy Jozef Sobek. Je to veľmi dobrý typ akcie, pretože je to akcia, ktorá stmeľuje kolektív. Chápem, že tu prichádzajú žiaci z rôznych škôl, oni sa navzájom nepoznajú a majú ľudský obavu z toho, do akého kolektívu prídu, ako zapadnú medzi tých mladých, medzi svojich spolužiakov. A v podstate stretávajú sa zatiaľ len v triede, tak formálne. A tu je tá príležitosť, kedy môžu trošku pookriať a v podstate môžu tu zažiť zážitky mimo školy, nie tak formálne, ale také trošku neformálne. 25 mladých ľudí sa oficiálne stalo súčasťou školy. Želáme im, aby aj nasledujúce 4 roky mali stále pocit, že do nej patria. Z Floryho chaty Nina Vaňová, Alexandra Maceková, Televízia Gimoš.